Aj dnes sme pripravili aktuálne informácie v slovenskom jazyku. Vítajte. Prezident Aleksandr Vučić sa stretol s najvyšším veliteľom NATO síl pre Európu a veliteľom Európskeho štábu amerických síl, generálom Toddom Waltersom. Šéf nášho štátu zdôraznil, že medzinárodné mierové síly sú na Kosove na čele s NATO paktom zárukou bezpečnosti srbského národa v pokrajine a preto je potrebné, aby náčelník najvyššieho veliteľstva srbského vojska v každej chvíli mohol nadviazať kontakt s veliteľom KFOR. Generál Walters s tým súhlasil, lebo je to dôležité pre zachovanie stability v regióne. Potvrdil, že mierové sily aj naďalej budú zodpovedne spĺňať svoje záväzky na Kosove. Spoločne konštatovali, že spolupráca srbskej armády s NATO paktom je v rámci programu Partnerstvo za mier v spoločnom záujme. Novou predsedníčkou Európskej komisie sa stala Ursula von der Leyenová z radou Nemeckej konzervatívnej kresťansko-demokratickej únie. Tým sa stala prvou ženou v tejto pozícii. Politikou sa zaoberá od roku 1990 a nemecké médiá ju opísali ako blízku a vždy vernú spolupracovníčku kancelárky Angely Merkelovej. Nová predsedníčka Európskej komisie vyhlásila, že Západný Balkán je veľmi dôležitý pre Európsku úniu. Je to Európa a preto budem intenzívne podporovať vzťahy medzi Západným Balkánom a Európskou úniou, vyhlásila von der Leyenová. Zdôraznila, že reformy sa musia realizovať a pre krajiny Západného Balkánu musia byť dvere únie otvorené. Očakávame, že na jeseň dáme do prevádzky východnú vetvu koridoru 10, vyhlásila ministerka stavebníctva a infraštruktúry Zorana Michajlovičová počas obchôdzky prác na tejto cestnej komunikácii. Na tlačovej konferencii vysvetlila novinárom, že 1% prác na východnej vetve koridoru 10 ešte nie je dokončené, ale prakticky všetko ostatné je pripravené na prevádzku. Ministerka Michajlovičová dodala, že táto cesta je dôležitá pre našu krajinu, lebo spája Srbsko s Bulharskom a bude to najrýchlejšie cesta do Turecka, respektíve na Blízky východ. Nový predpis ministerstva vnútra, ktorý nadobudne účinnosť 18. júla, hovorí o tom, že ak je identifikačné číslo vozidla alebo číslo motora nečitateľné, shrdzavené alebo vyblednuté, nemôže prejsť technickou kontrolou. V tom prípade sa vozidlo musí podrobiť forenznej prehliadke, ktorá stojí okolo 5000 dinárov, alebo v prípade potreby aj posudku ministerstva vnútra, ktorý stojí okolo 25000 dinárov. Okrem spomínaných služieb, šoféri takých vozidel budú musieť zaplatiť aj za nové číselné označenie. Saša Lekič z Centra technickej kontroly hovorí, že z technickej prehliadky budú vrátené aj tie vozidlá, na ktorých je nečitateľná hoci len jedna číslica. V tom prípade technici vystavia potvrdenie o tom, čo presne je nečitateľné a šoféri budú ďalej riešiť situáciu s ministerstvom vnútra. 20. júla začína v Amerike v Chicagu svetový summit mladých líderiek, ktorý bude trvať týždeň a organizuje ho Universitas Illinois. Spomedzi 25 líderiek z celého sveta je z Balkánu vybraná jedna jediná, a to staropazovčanka Ľubica Ognenovičová. Ide o výbornú žiačku, ktorá získala už mnoho diplomov a ocenení, medzi iným napríklad diplom Vuka Karadžiča či početné ceny za recitovanie a ekológiu. Do Ameriky pocestuje v piatok so svojou učiteľkou Srnou Subanovičovou. Na tomto samite okrem spoznávania iných kultúr bude úlohou líderiek aj prebrať tému postavenia žien vo svete a zaoberať sa budú aj úlohami mladých žien, ako môžu prispieť ku zmenám v spoločnosti. Slnečnica, ktorá začala kvitnúť pred necelými dvoma týždňami, je momentálne najaktuálnejšou rastlinou pre včely a včelárom to dodáva nádej na zlepšenie situácie, pretože sa sťažujú na zlý rok, kedy v období kvitnutia agátov bolo často chladné a daždivé počasie. V dôsledku nepriaznivého počasia včely doteraz neboli naplno aktívne, preto sa včelári tešia z aktuálneho slnečného počasia, keď sa včelie roje intenzívne pustili do práce. V časti medzi Vojkou, Starou Pazovou a Novou Pazovou je stále ešte dosť parciel so slnečnicou a okolo nich sú aj lúky so zlučnými kvetmi, no aj tak včelári očakávajú polovičný prínos asi len 20 kg medu z jedného úľa, čo určite bude mať vplyv aj na cenu medu. Už teraz sa minuloročný agátový med predáva po 1000 dinárov za kilogram a med zlučných kvetov stojí 800 dinárov za kilogram.
Na štvrtok meteorológovia ohlasujú premenlivé počasie ráno so slnečnými intervalmi, počas dňa oblačno, s možným slabým dažďom a popoludní okolo 17. hodiny by sa opäť mali ukázať slnečné lúče. Denné teploty od 18 do 28 stupňov a slabý vietor k nám zafúka z východu. Na dnes je to z našej strany všetko. So správami sa prihlásime opäť zajtra. Dovtedy sa majte pekne.